Dobre, po menšej pauze máme nové video, prišli nám nejaké nové veci, ktoré ešte stále nahadzujeme, zároveň nám prišli Pokémon pačky a dostali sme nejaké Gundamy, hlavne Witch from Mercury, Evangelion a tento nádherný Nu Gundam RG. A tuto mali byť figurky, ktoré ako vidíte sú tu není, pretože samozrejme musia vzniknúť problémy ako vždycky, ale to nevadí. Dneska nám mali konečne prísť všetky tie figurky, čo som spomínal, prečo väčšina z nich mala byť tie predobjednávky, čo máme na našej stránke. Ale vypadalo tak, že ten, kto nám posielal figurky, hej, neviem, či to išlo cez Daxer alebo akú spoločnosť, stratili náš balík, čiže čakáme, kým ho nájdu. A dúfame, že ho vôbec nájdu, lebo keď ne, tak to bude veľmi sranda, hej, to riešiť ďalej. Taktiež nám malo dojsť ešte... Mali nám dojsť 4 krabice s Gundammi, došlo nám len 3, čiže tam sa stratil tiež jeden balík, ale ten už mi teraz napísali, že dojde pondelok, hej, čiže aspoň niečo. A tak si tu žijeme, ideme ďalej, keď dojdú figurky, dúfam, že dojdú, budeme v ďalšom videu, vám ich ukážeme.